od vás vzdialenejší robot v tejto chvíli. Jeho autorom je Michal Lauko z Prievidze. Jeho oponentom v tomto zápase je robot Fír Miroslava Mikloviča z Hlohovca. Robot Fír v predchádzajúcich ročníkoch zvíťazil, takže uvidíme, či si svoju favorizujúcu pozíciu udrží. Skúsim medzi tým postupne vysvetľovať pravidlá. Jednak zvíťazí samozrejme ten robot, ktorý sa udrží na tom ringu, a prehrá ten, ktorý spadne, ktorý sa ktoroukoľvek svojou časťou dotkne tej plochy mimo ringu. V prípade teda, že behom toho časového limitu sa to ani jednému robotovi nepodarí, tak zápas skončil remízou. A keďže hráme zápas každý s systémom každý s každým,